sa vytvorí niečo pekné, vždy príde kritika, však to by si niekto asi neodpustil. Myslím, že to písali na denníku Postoj, kde vlastne hovorili o tom, že či ste sa zamýšľali nad tým, že sa tu vytvorilo takéto verejné priestranstvo, kde sa teda kúpu deti, ktoré tam môžu byť v plavkách a že je to hneď pri úrade vlády a prezidentskom paláci a že to asi nie je adekvátne. Keď ste ten projekt tvorili, tak ste sa zamýšľali nad tým, že je to pri týchto inštitúciách? Politici slúžia ľuďom, politici sú volení ľuďmi, majú ich zniesť vo svojej blízkosti. Čo môže byť krajšie ako námestie, ktoré majú radi deti a rodiny s deťmi, kde sa deti môžu hrať? Nie je nič krajšie. To, že to je pred úradom vlády, je proste krásna symbolická vec. Politici majú vidieť ľudí, majú ich vnímať ich potreby.